Krásny deň všetkým, som Oli Čupinková, počúvate môj podcast Oli Offline a táto epizóda bude veľmi špeciálna, aj keď všetky sú asi špeciálne, ale táto špeciálna. Pretože konečne som sa dostala k tomu, aby som zostrihala všetky svoje dojmy z celého knižného turné s Martinusom. Úplne som z toho nadšená, pretože moja kniha o Slovákoch a Slovenkách v zahraničí Úspeli vo svete, doma ich nepoznáme, je projekt, ktorým žijem niekoľko rokov. Samozrejme, ten proces tvorby podcastu a relácie v Radio Express trval takmer 10 rokov a výroba tejto knihy trvala niekoľko mesiacov a zároveň je to také moje, nazvime to, epické životné dielo. V každom prípade som veľmi šťastná, že keď som napísala do Martinusu, že či by som mohla mať nejaké diskusie v Martinuse, tak s Nikou, ktorá má na starosti eventy, a sme sa dohodli, respektíve Nika navrhla, že môžem ísť do rôznych miest v Martinuse, že nemusím byť len v Bratislave. Predsa len som v Bratislave už mala krst v kaviarni Fern. To bolo ešte minulý rok u môjho veľmi dobrého kamaráta Peťka. A vlastne hovorím si, že kto ešte v Bratislave by prišiel na moju diskusiu, tak to sme zorganizovali v knihkupectve Artforum, kde bola diskusia s moderátorkou Luciou Hlavačkovou. Lucia, ďakujem ti úplne za tvoj čas, za tvoju prípravu, za tvoje moderovanie. Bolo to neskutočné. Veľmi som ti vďačná. A zároveň aj mojim hosťom, Paľovi Čekanovi a Jakubovi Krajčovičovi. Tam sme si to mega užili, ale teda s Martinusom som išla do regiónov po Slovensku. A naplánovala som si to tak, že aj vlastne skrz tých termínov v Martinuse, že každý týždeň som bola niekde. Väčšinou to boli pondelky, alebo to vyšiel raz aj útorok a štvrtok, ale bolo to mega super. Bola som vlastne v Košiciach, v Prešove, v Trenčíne, v Martine a v Nitre. To boli miesta, kde vlastne som vždy s niečím alebo s niekým bola spätá. O tom si ešte konkrétne porozprávame a ku každému mestu mám čo povedať. Ale chcem ešte povedať aj v rámci celej tej organizácie s Martinusom, že to bolo fantastické. Ja mám pocit, že v prvom rade, že Martinus podporuje aj samovydavateľov, za čo som fakt vďačná. Ja si budem v tomto podcaste len ďakovať. Že som fakt veľmi vďačná, že sme sa mohli takto dohodnúť a že majú moju knihu v ponuke a máme veľmi ako keby férovú dohodu a zároveň, že podporujú aj mňa ako samovydavateľku tým, že som mohla mať diskusie práve v ich knihkupectvách po Slovensku. Ja som pravidelná návštevníčka Martinusu a zároveň aj rada nakupujem knihy v Martinuse, ako v kontexte veľkého knihkupectva, a rada podporujem aj menšie knihkupectva, či už keď idem v Snine do Juveny, kde som si kupovala prvé knižky ako dieťa a mama vždy prišla, že môžem si kúpiť knihu, alebo pozdravujem Sašku do knihkupectva na Korze v Humennom. Takže rada chodím do Martinusu, preto je to ako keby aj ťažko sa to tak emočne vysvetľuje, ale že veľmi som sa potešila, že budem mať práve to také, nazvime to knižné turné s Martinusom. Aby som ale prešla k veci, prečo som z toho taká nadšená, a to musím s vami zazdieľať takú moju jednu emočnú nahrávku, ktorú som si nahrala cestou z prvej diskusie. Vtedy som, tuším, išla z Košic do Prešova, spala som u mojej krstnej a nahrala som takú hlasovku, ako som úplne nadšená a cítila som sa ako hviezda. Bolo to fantastické. Bolo to, že magic. Už som nahrala 2 hlasovky kamoškám a samozrejme svojej sesterke Zaji, že aké tie diskusie boli. Takže toto je prvá časť z celého tour, ktorý vlastne vydávam ako podcast zo všetkých diskusí, ktoré som absolvovala s Martinusom. Časť prvá, Košice. Hej, zatiaľ inak tento podcast si idem totálne bez zvukovej grafiky. Povedala som si, že budem ako keby nahrávať na prvú. Posnažím sa nejakým spôsobom to needitovať, ale skúšať rozprávať tak, ako to naozaj cítim, lebo celé tie roky som vlastne vždy sa snažila dokonalo čítať, čo akože bolo potrebné, lebo veď išlo o správy. Ale toto je úplne iné. Takže chcela by som s vami zdieľať svoje pocity po Košiciach, lebo to bola diskusia, moja taká prvá diskusia
aj na východnom Slovensku, čo sa týka mojej tvorby, mojej knihy. Akože je pravda, že som už bola v Sníne, vo Vranove nad Topľou, ale predsa len v Košiciach som pracovala aj v rádiu, mám tu veľa známych a veľa bývalých kolegov, kamarátov, takže veľmi sa z toho teším, bola to pre mňa česť a fakt som aj mala také, akože trošku som mala taký stresik, že koľko ľudí príde, ak to príde a tak, ale bol to nakoniec totálne magic. Úplne som šťastná, že došla Janka Urbanovská ako hostka a že to hlavne moderovala Gabika, moja skvelá kamoška, dlhoročná a zároveň bývalá kolegyňa z KISu, s ktorou sme tvorili taký super projekt Garáž, čo sme vlastne si volali do Rádia KIS začínajúce kapely z východu a púšťali sme vtedy prvýkrát ich songy v rádiu, takže z toho sa veľmi teším. A Gabika bola skvele pripravená, úplne, ja to mám tak rada, že sa dokážeme rozprávať fakt o všetkom a nemáme vlastne na tom pódiu žiadny stres. No a fakt sa teším, že koľko ľudí prišlo, že nielen, že ako keby prišlo na tú diskusiu, ale že sme sa aj porozprávali, že taký pán sa zapojil do diskusie a hovoril o tom, ako v 68. odišiel do Ameriky. Nechal mi vlastne, na papieri mi priniesol vlastný životopis, že je zo Strážského, že piekol v Amerike orechovníky a volal sa priezviskom Gadžo, pán Gadžo. No úplne bol fantastický, strašne milý. A bolo to veľmi, veľmi, veľmi príjemné. Čo ma ale najviac ako keby teší a udivuje a veľmi ma to prekvapilo a potešilo, že keď som prichádzala vlastne do Košíc, do Martinusu, tak pred vstupom bola taká cedulka a s mojím menom, že teda je tu diskusia k mojej knihe so mnou. A ja vlastne som si vždy niekedy tak akože predstavovala, že možno niekedy budem mať také knižné turné, ale nikdy som nemala čas si to zorganizovať, nebol na to čas, vždy boli iné priority, že veď knihu predávame online, tak proste nemusíme riešiť. Ale teraz, keď som sa rozhodla, že s touto knihou chcem ísť aj do knihkupectiev a na besedy a tak ďalej, tak sa z toho tak teším. To bol tak pekný pocit a úplne som z toho nadšená. Takže veľmi som vďačná, ďakujem a fakt si to veľmi vážim a to sú také tie moje prvé pocity ako keby z toho celého, čo sa udialo, lebo vystiskať sa s ľuďmi. Ja som aj písala, že príďte na besedu, postiskame sa. Tak áno, postiskame sa. To je úplne najkrajšia vec a možno teraz znem ako veľmi premotivovaná a odstrelená, ale teda som šťastná. A to je super pocit, že to, ako som si to odsedela doma pri tvorbe tej knihy a miestami som sa ku koncu pýtala, prečo toto robím, tak tu je ten moment, že toto sa mi deje a to je pekné, preto to robím. Ďakujem, Košice! Počuli ste, úplne mi zašibalo v tých Košiciach, ale bolo to super, pretože toľko ľudí, ktorých som stretla. Bola dokonca tam aj moja sesternica Majka, ktorá priletela z Kataru. Prišiel kamarát Tomáš, ktorý zobral aj svojho kamaráta Davida. Prišli ma podporiť, prišli na diskusiu. Nechcem na nikoho zabudnúť, ale samozrejme so skvelou mojou hostkou Jankou Urbanovskou, ktorá je tiež v knihe. Jankina energia je neskutočná. Mimochodom, Janka tiež vydáva svoju knihu, mala úspešný crowdfunding a je to taký cestopis, takže myslím si, že o pár mesiacov už bude v predaji, tak určite hľadajte Jana Urbanovská a jej knihu. Veľmi jej fandím, veľmi sa z toho teším. No a samozrejme k tým Košiciam by som ešte povedala, že bolo to veľmi pekné, pretože celú tú diskusiu moderovala Gabika Kristian Kuchárová. My s Gabikou máme spoločnú históriu ešte z Košíc a z Rádia KIS, kde sme spolu tvorili, moderovali, ale hlavne sme mali takú spoločnú reláciu Garáž, kde Gabika moderovala. Ja som bola viac menej produkčná, by som to nazvala.
a my sme predstavovali kapely z východu, také garážové kapely, volalo sa to Garáž, bolo to fantastické a veľmi sa z toho teším, že sme sa po rokoch takto stretli na moderovačkách, lebo veď Gabika chodí aj moderovať TEDx do Humenného, pracuje pre Karpatskú nadáciu a ja som sa tešila, že prišla odmoderovať aj moju diskusiu a zároveň Gabikin manžel a teda môj kamarát tiež, Maťko Krestian, tak robí neskutočné fotky a videá, tak som rada, že prišiel aj odfotiť niečo a natočiť počas našej diskusie. Takže bolo to veľmi také milé pracovné, produkčné stretnutie a fakt veľmi rada sa vraciam do Košíc, lebo som tam strávila krásne časy a tam vznikala tá moja moderátorská kariéra, keď to takto môžeme nazvať. Takže bolo to úžasné. No, ja hovorím, že je fascinujúce sa vždy tak po rokoch si nejaké veci pripomenúť a stretnúť sa a vidieť, že kam sme sa všetci posunuli a čo ďalej robíme a ako to robíme a že každý z nás je zodpovedný a berie tú svoju prácu vážne a snažíme sa vytvárať krásne veci. Takže ďakujem Gabika, Maťko, Janka a všetci, čo ste boli v Košiciach. Dokonca musím povedať, že v Košiciach bol jeden pán, ktorý žil dlhé roky v Amerike. Hovoril o tom, ako tam piekol makovník. Dokonca mi doniesol aj svoj životopis. Ja ho mám stále odložený, takže určite sa k tomu ešte dostanem. On bol tuším zo Strážského alebo tak nejak. A viedli sme tam takú tiež veľmi milú diskusiu. Tak o tom to bolo, že tá téma tých Slovákov v zahraničí zasahuje každého, nielen možno našu generáciu, ale aj mladších ľudí, starších ľudí, ktorí žili v zahraničí, ktorí sa vrátili. Fakt je to silná, veľká téma. Poďme do Prešova. Prešovská diskusia bola podľa mňa najemotívnejšia, najsilnejšia, najväčšia, najviac ľudí tam bolo. A hlavne ja Prešov zbožňujem a vždy hovorím, že asi keby som sa mala do nejakého mesta presťahovať z Bratislavy, tak asi by som išla do Prešova, pretože ja som v Prešov zažila aj ako dieťa, keď som chodievala ku krstnej na prázdniny a trávila ho s mojou sesternicou Zuzkou, bratrancom Paľom, Majkou, Peťom, Jožom a tak ďalej. A mám v Prešove veľmi veľa kamarátov a ja som tam vlastne aj študovala. Zažila som tam jedno z najkrajších období a hlavne tie opäť, že v Košiciach som síce začínala tú rádiovú kariéru tak profesionálnejšie v regionálnom rádiu KIS, ale v Prešove som ale začínala v internátnom rádiu Pavku, takže Pavko sa to volalo počas vysokej školy. My sme tam vlastne nastúpili hneď v prvom ročníku a tam sa to celé začalo, že kto nepoznáte tento príbeh, tak len v krátkosti, že na starom intraku v Prešove na ulici 17. novembra bolo na prízemí také boli kožené dvere červené a tam bol vlastne vstup do rádia PAV. Prosím vás, ak to niekto počúvate, stále sú tie dvere tie isté kožené červené. A tam som zaklopala na konkurs, lebo moja učiteľka mi povedala, že by som mohla vyskúšať rádio. Tak som išla a Erika, Blažka, Katka, Eja a neviem, kto všetko ste tam boli. Ako to bol doteraz nezabudnutelný konkurs. a veľmi sa teším, že ste ma vtedy vzali, lebo sa tam spustilo všetko to, prečo vlastne milujem túto svoju prácu a ako je so všetkým prepojená. Ešte som zabudla Janku, Cibulku. Prepáč. Tak, teraz sme sa stretli nedávno v Košiciach, tak mi to pripomenulo, že kto všetko ste tam boli. Ale teda, ten Prešov je práve preto veľmi pre mňa taký emotívny, takže keď prišli na diskusiu aj moji kamaráti, aj moja rodina, aj moji známi, aj moje menovkyne s menom Džupinková, tak ma to veľmi potešilo, bolo to fantastické. A hlavne v Prešove to moderovala zase Ivka Brilová, naša rusinská skvelá spevačka a aj moja kamarátka. Takže bolo to opäť, to malo zase nejaký úplne iný vibe, akým to niesol nejaký zase, že iný moderátor, iná moderátorka. A zároveň môjim hosťom v tejto diskusii bol Maťo Hudák, barman, ktorého poznám tiež už roky. Spoznali sme sa v Prešove, keď ešte robil barmana v Dubline.
Martine. Sledujem celú tú jeho barmanskú kariéru od začiatku a veľmi sa teším, že sa mu darí. Takže bolo mi cťou, že prišiel, lebo bol v tom čase na Slovensku a zároveň prišla aj celá jeho rodina, priateľka Chimena, takže ja som sa tak tešila, že všetci sme tam tak spolu a počúvali celé tie naše príbehy a rozprávania k tej knihe a k tomu aj k Maťovmu príbehu, k môjmu príbehu a celé to, aká sa tam vytvorila atmosféra, že sme ešte aj po diskusii ostali debatovať. Musím povedať, že najlepší zvuk, čo sa týka všetkých diskusí po Slovensku, sme mali v Prešove a je to aj vďaka tomu, že prešovskú diskusiu zvučil môj bratranec Paľo Sikora. Všetci z Prešova, alebo hudobníci, alebo neviem, niekto, kto máte, ste mali na stromku nejaký event v Prešove, alebo možno aj niekde inde a vás zvučil Paľo Sikora, tak vy viete, že to je kvalitný zvuk a vďaka Paľovi mám aj nahrávku z celej tejto diskusie, takže tiež som sa rozhodla, že nejaký úsek z toho si môžete teraz vypočuť. Raz. Počujeme sa? Všetko je v poriadku. Počujete nás všetci? Dobre? Veľmi? Z každej strany? Áno? A možno by som sa ťa spýtala tak osobnejšie, že keď už máš za sebou to vydanie knihy celé a máš ju v rukách a držíš ju, zmenilo ťa niečo, keď si ju napísala, alebo niečím ťa obohatila, čo si predtým, lebo predsa tie rozhovory niektoré už majú XY rokov a ty si sa k ním ako keby že naspäť vrátila, možno si ich trošku upravila, možno zmenila, možno prepísala, takže že či si niečím obohatená, keď si skončila tento projekt nejakým spôsobom? Toto je to, že ja som obohatená za celých tých 10 rokov. Mne Slováci v zahraničí dali veľmi veľa mne ako osobe, nie ako moderátorke z rádia, ale aj to samozrejme, ale mne ako Oli, ktorá začala viac cestovať, začala byť odvážna, prišla do hociakého baru vo svete, povedala, že pozná Hudáka, hneď ju všade pustili. Takže ako to je... Mne to dalo veľmi veľa, fakt takej odvahy a práve preto som možno tú knihu vydala, možno práve preto robím aj tie svoje projekty, že sa mi páči, že všetci Slováci a Slovenky, ktorí odišli do zahraničia, jednoducho zariskovali, išli odvážne budovať nejaký nový život, nový svoj svet, vyskúšať, dobehnúť tu možno nejaký level ďalší, a skúšajú, hej, že to nie je o tom, že teraz keď niekto neodišiel do zahraničia, tak by bol akože horší. To nie je o tom. Je to len, každý z nás máme nejakú svoj príbeh si píšeme a každý sa rozhodujeme, čo chceme robiť. Ja to aj píšem v editoriáli, že každý máme inde tú hranicu svojho úspechu, lebo často som sa stretávala s tým, že Oli, ale nemôžeš chcieť so mnou rozhovor, ja nie som taká úspešná alebo úspešný. A ja hovorím, že ale si spokojná s tým, čo robíš, si šťastná, usmievaš sa, robíš tú svoju prácu rada. Áno, tak to je pre mňa úspech, že si spokojná v tom svojom procese, v ktorom si. To neznamená, že neodídeš do zahraničia, tak je niečo zlé. To nie je o tom. Je to o tom, že každý si hľadá tú svoju story, ten svoj príbeh. Martin Hudák je človek, ktorý naučil Oli Čupinkovú piť koktejly. To je podľa mňa prvorade. To som má povedať ako prvé. Ale Negroni Paľo Sikora. Ako nejde o to, že čo som ju naučil, ale že ako. Ako? Že možno piť tak sofistikovanejšie. A my sa tak navzájom učíme. A ja som tak nejak pomaly rástol a začal sa nejak tak zlepšovať v svojom remesle kávy a nápojov. A prečo práve káva? Lebo ja si myslím, že každý Slovák alebo väčšina ľudí miluje kávu na to, aby sa nakopli a aby ich pozbudila. A káva je taká krásna ingrediencia, exotická. Mne sa veľmi akože páči ten príbeh, odkiaľ pochádza, vôňa, chuť. A v tých rokoch, keď som začínal pracovať v kaviarni, tak ja som ešte nemohol vlastne pracovať s alkoholom, lebo legálne akože som ešte nemohol miešať nič. Takže začalo to všetko kávou, no a potom prišiel ten svet nočný a drinky a začal som nejak tak pomaly kročík po kročíku rásť. Až rok 2014 som vyhral majstrovstvá Slovenska po druhýkrát a išiel som reprezentovať Slovensko do Austrálie, do Melbourne a to bola moja taká prvá cesta za oceán a skončil som druhý na svete. No a vrátil som sa späť do Dublin Cafe a už som bol taký naspidovaný,
že wow, no, už som druhý na svete, a už by mohol takto mne dať čo napísať v tom Prešove. Že nielen furt Večerník alebo Korza, však dôležité plátky samozrejme, pri všetkej úcte. No a v tom prišla z Rádia Express celebrita do Dublin Cafe, Oli Čupinková. Ja úplne, že tak som sa postavil, a ja jej ukážem. Lebo ja som chcel byť v rádiu, nie? No, a prišla Oli k nám do Dublin Cafe. A čo som povedal, Oli? To sme si vôbec nenacvičili, ale toto ona mi stále hovorí, keď mi začnú akože krídla rásť, alebo neviem čo, že by som bol pri zemi. A v tom je úplne super ako kamarátka. Hej, a Maťo vtedy bol taký premotivovaný za tým barom, ešte miešal drinky s dažničkom a hovoril, že no a mne so mnou kedy urobíš rozhovor? A ja som na takých bola vždy pripravená a som hovorila, no keď bude o čom. Takže hneď ho tak riadne ťa zotrela, počúvaj. Hneď sa tak stiahol. No ale potom mi asi o 3 alebo 4 mesiace napísal, že no ona by si vedela, ja idem do Londýna, do American baru za Erikom. A ja hovorím, dobre, tak uvidíme, že či vydržíš. A keď vydržíš, tak potom s tebou urobím rozhovor. Ja si myslím, že každý v živote potrebuje takého kamaráta a kamarátku, ktorý nastaví také reálne zrkadlo. Ja si myslím, že každý v živote potrebuje kamarátku, ako je Oli. To Áno. si povedzme pravdu. Hej, kto tak nepozná Oli, ani sa nehláste. Oli pozná každý. A ona tak na rovinu mi povedala vtedy, 11 rokov dozadu, čiže keď to nie sú rodičia alebo najlepší kamarát, tak niekto by vám mal nastaviť to zrkadlo a povedať vám, akože halo, že a čože si vyhral. To ja, keď som sa stal majstrom sveta nakoniec, v 2017 sa mi to podarilo po 7 rokoch súťaženia. Reprezentoval som Slovensko, vyhral som majstrovstva sveta, volám domov otcovi, otco teraz nie môžem povedať, doma je. A hovorím, no otco, som konečne vyhral, som majster sveta. A otco, no a co teraz? A to je pravda, hej? Akože, lebo v konečnom dôsledku my si možno uvedomujeme, že sme úspešní a sme celebrity a že sme neviem jaký wow, vzácni, ale v tých očiach rodičov a kamarátov doma, hej, ty si stále to ten Maťo Hudák, hej, ty si stále tá Oli Čupinková z Pichni a tak ďalej. A to je na tom krásne, že uspeli vo svete a doma ich poznáme, nepoznáme. Ja si myslím, že je veľmi dôležité stále byť nohami pevne na zemi a nie lietať až tak vysoko. Lebo tak blízko tým hviezdam potom človek môže aj zhorieť, hej. A pre mňa je neskutočné byť v tejto knihe vedľa ľudí, ak ste tu spomínali pána Čekana, hej. My tu máme, že v knihe vedcov, ľudí, čo riešia proste problematiky životné, hej, problematiky také, že vývoj, technológie a tak ďalej, zdravotníctvo a medzi tým je nejaký barman, hej? No ale čo by to bol život bez kávy a bez alkoholu? Viete? Ako... Ja by som inak chcela ešte k tomu povedať, akože my si z toho s Maťom robíme srandu, táto naša príhoda, hej, že som ho tak akože vtedy stiahla, ale treba povedať aj to B, že potom keď síce oco ti dal také zrkadlo, že majster sveta, ale Maťo, keď sa stal majstrom sveta, tak ja som to v rádiu zasa veľmi rada a hrdo hneď medzi prvými vyhlásila v tom vysielaní a mali sme aj viacero rozhovorov počas toho a že ako som sledovala vlastne tú Maťovú kariéru od toho Londýna cez Austráliu, keď vydával knihu a tak ďalej, tak zase ako keby ten kredit som mu dala, lebo som bola na neho hrdá, hej, že to nie je len o tom, že si robíme srandu a že my potom sme akože fakt máme super kamarátsky vzťah a že sa doťahujeme, ale že on zasa, treba povedať, že v tom gastrosvete, v tom barmanskom svete urobil veľmi veľa, čo si to možno ľudia ako tak až nevedia vážiť alebo neuvedomujú si to, že sa bavíme o nejakých drinkoch a tak ďalej. Ale toto je to, čo mňa na tom svete baví, že prečo idem rada na koktejl do baru, lebo to je celá veda a filozofia tých chutí a zážitkov. A my chceme vo voľnom čase sa cítiť príjemne, aj keď si dáš ten pohár vína, alebo aj keby ti naservíroval s príbehom tú kávu, tak ťa tá káva bude baviť viac, ako keď ti ju niekto len tak dá, že nech sa páči. Paľo, ďakujem za nahrávku. Bolo to super. A poďme ďalej do Trenčína. Trenčiansku, nitriansku a martinskú debatu moderoval môj bývalý kolega Ďuro Sabo, čo bolo úplne, že brutál. Pretože
My sme už niekoľko rokov spolu teda nepracujeme, už ani Ďurko nerobí v rádiu, ani ja už nerobím v rádiu. A ja som, keď som riešila, že kto by to mohol moderovať v Trenčine alebo aj v iných mestách, tak vlastne hovorím si, veď zavolám Ďurovi. A Ďuro išiel do toho, takže to bolo úplne skvelé, pretože Ďuro bol úplne v tých začiatkoch, že on poznal celý tento projekt o Slovákoch a Slovenkách v zahraničí, lebo ja keď som to začínala len takou 3-minútovou reláciou v rádiu, tak on poznal vlastne celé tie začiatky, poznal aj často tie príbehy, naštudoval si to. Bolo to veľmi vtipné, ja som sa cítila, ako keby sme sedeli v nejakej obývačke a debatovali o tej mojej knihe, o tých všetkých príbehoch. Takže ďakujem, Ďurko, aj tebe, že si sa podujal na túto moju moderátorskú dráhu v týchto diskusí. Ďakujem, Ďurko, aj tebe, že si sa rozhodol, že ideš do toho. Bolo to veľmi osviežujúce, príjemné a veľmi sa z toho teším. No a do Trenčína prišiel ďalší Slovák zo zahraničia, respektíve z knihy. Rasty Kasár. Rasty je skvelý barman, barista a prosím pekne tiež majster sveta v miešaní kávových koktejlov. Dokonca, inak len aby ste mali také prepojenie, hej, mne už hlava šrotuje, tak Martin Hudák bol vlastne prvý majster sveta ako Slovák, ktorý získal toto ocenenie v miešaní kávových koktejlov a tieto svetové majstrovstvá a tak ďalej. A Rasty je druhý Slovák, ktorý získal tento titul v priebehu vlastne to je čo nejakých 5 rokov, neviem, nie som si istá, ale je to úplne že fascinujúce a samozrejme však aj Rasty to pripomína vždy a hovorí, že sa aj učil od Maťa. Takže to bolo úžasné, že zrazu na ďalšej diskusii som mala Rastyho. Rasty, ďakujem aj tebe za tvoj čas, tak to sa prihováram vlastne všetkým. A dokonca som si Rastyho aj nahrala, takže teraz vám to prestrihnem ešte s rozhovorom s Rastym po našej diskusii v Trenčine. Sme teraz v trenčianskom Martinuse a akurát sa skončila beseda o knihe Uspeli vo svete, doma ich nepoznáme. Veľmi príjemné knihkupectvo, moderoval to dnes môj bývalý kolega, mega super kamarát Ďurko Sabo. No ale hosťom v Trenčine bol Rasty Kasár a keďže môj podcast, moje pravidla, tak teraz som si povedala, že dám ešte takých dodatočných pár otázok Rastymu od toho času, čo sme sa naposledy rozprávali a čo sme sa videli. Rasty, čau. Ahojte. A ty si teraz na Slovensku. Ja vlastne sa smejem, že kým som ja tú knihu vydala, tak vy sa tu pomaly všetci vraciate za chvíľu. Tak ako sa ti žije teraz na Slovensku? Žije sa nám veľmi dobre. My ako čerství rodičia si naozaj užívame skutočnosť, že rodina je na blízku a dokáže nám pomôcť s našim synom. V rámci akoby pôsobenia je to tiež veľmi akoby dobré, pretože existuje akoby dosť neprevádzok, ale možno firiem, ktoré proste by radi nejakým spôsobom so mnou spolupracovali a s nimi a tak to ide nejako ruka v ruke, ale bojujeme samozrejme, každý deň. Ako vnímaš ten svoj návrat na Slovensko? Lebo ja som v kapitole návraty v mojej knihe taká kritická, že sa mi aj občas niektorí kamoši smajú, že som povedala, že Slováci sú hrdí na Slovákov v zahraničí, kým sú v zahraničí, ale keď sa vrátia na Slovensko, smeješ sa, tak je to konkurencia. Sme prišli ukradnúť im robotu. Dobre, ja musím povedať, že sme okolo toho veľmi pozitívni. My vlastne skrz toho, že sme sa vrátili z Grécka, tak sme, myslím, že dostali taký troška reality check v tom zmysle, že z Londýna by sme možno mali veľmi veľké očakávania na akúkoľvek krajinu, do ktorej by sme sa sťahovali a preto vrátiť sa domov by možno niekto považoval ako krok späť svojím spôsobom, ale ja som vlastne keby vždycky ašpiroval k tomu sa vrátiť domov na Slovensko a veci, ktoré som sa v zahraničí naučil, zdieľať práve so Slovákmi, povedzme s učňami stredných odborných škôl a vlastne vždycky som chcel, aby z toho, čo som sa ja naučil v zahraničí, benefitovali v prvom rade moji krajine. Čiže za mňa musím povedať, že akoby ešte síce sme to len krátko na to, aby som akoby mal nejaké výsledky, ale vlastne akoby snažíme sa robiť všetko preto, aby sme jedného dňa sa mohli práve akoby postaviť za to gastro, na ktoré tak tí ľudia, obzvlášť možno v zahraničí, sú akoby veľmi takí kritickí, možno až negatívni, ale keď sa ich človek opýta, čo spravili preto, aby sa to zmenilo, tak ostanú chvíľku ticho.
Dobre. Často sa mňa pýtajú na reakcie na knihu, ktorú som urobila. Áno, Hladkám si ego, ja som z nej mega šťastná. Milujem to, že sa mi podarilo vydať túto takmer 500-stranovú knihu o Slovákoch a Slovenkách v zahraničí. Teraz sa chcem ja opýtať teba, že aké máš ty reakcie na to, že tvoj príbeh je v knihe? Je to skvelé, ja som akýby z toho nadšený, ale čo je pre mňa o mnoho podstatnejšie je to, že povedzme možno ľudia, ktorí do mňa ten svoj čas investovali, ako povedzme napríklad učitelia alebo majstri odborného výcviku alebo kdekoľvek, akoby ktokoľvek iný v rámci toho môjho pôsobenia na strednej škole, tak som akoby viac rád za to, že ten ich čas nebol proste plýtvaný, nevyšiel na zmar. A ja proste akoby všetko tomu, čomu som sa v rámci strednej školy venoval, som proste akoby chcel reálne pretaviť do svojej kariéry, čo sa mi nejakým spôsobom aj čiastočne podarilo a som rád, že to môže inšpirovať možno tie budúce generácie barmanov, baristov alebo ľudí vo všeobecnosti, ktorí v gastre pôsobia, pretože ako si vravela, tí ľudia zo Slovenska, obzvlášť v gastre, sú proste veľmi úspešní a sú to veľmi kreatívni ľudia a veľakrát veľmi akoby ďaleko viac rešpektovaní než na Slovensku. Teraz, keď si na Slovensku, tak často je na Instagrame väčšinou sú také videá, že tvoje obľúbené miesta, kaviarne a reštaurácie a tak ďalej. Nechcem improvizovať, alebo teda nechcem teraz cieľene robiť takéto niečo, ale zaujíma ma, že napríklad, či si navštívil nejaké miesta, ktoré ti tak akože na Slovensku, alebo teda v Bratislave, v Pezinku, niekde mimo Bratislavy a tak, utkveli nejaké miesta, ktoré teraz si povedal, že fajn, majú tu dobrú kávu, majú tu dobrý drink, alebo dobre som sa najedol. Taký ten tvoj feeling a pocit toho návratu, že aké gastro tu teraz máme. Ja musím povedať, že jedna kaviareň, ktorej som už dlhoročný fanúšik, je z okolností v Banskej Bystrici, ktorú práve otvoril Martin Karabiňoš, tuším 5 alebo 6 rokov dozadu. Volá sa The Flag Coffee Roasters a za mňa to je proste kaviareň, ktorá by sa dokázala kedykoľvek merať s kaviarňami ako Tim Wendelbo alebo Coffee Collective, ktoré sú naozaj proste akoby v rámci toho odvetvia na veľmi vysokých priečkách, ale toto sa akoby týka kávy. Čo sa týka, povedzme, jedla, tak za mňa bol veľký zážitok Wild Kitchen v Modre, ale ešte ten... A ktoré jedlo? Musím povedať, že ako ak mám povedať 3 najlepšie chobotnice, ktoré som jedol, tak jedna z nich bola v Modre. A bola naozaj skvelá, pretože vraj je to akoby signature dish toho majiteľa. Ale v rámci Slovenska ešte samozrejme do ktorých by som chcel ísť, ale ako vravím, myslím si, že to gastro na Slovensku vie byť veľmi kvalitné a som rád, že nie je núdza o to, kde ísť na dobrú kávu alebo dobré jedlo alebo pivo. A teraz úplne ideme z inej strany. Sme v knihkupectve, sme v Martinuse, práve nám tu pípali, lebo si tu kupoval niekto knihy, blokoval knihy. A sme tu pri rôznych kategóriách, rozhovory, reportáže, šport, záľuby, tu je dokonca nejaká zelená sekcia. Tvoja nejaká, nebudem sa pýtať, že ktorú knihu si naposledy čítal, ale tvoja taká obľúbená kniha, ktorú si možno aj viackrát prečítal, alebo ťa nejakým spôsobom zasiahla? Veľmi sa mi páčilo čítanie knihy Magadan. To je zhodou okolností kniha, ktorú ja som musel až z Kanady kúpiť, pretože tuším, bola asi iba jeden výtlačok. Je to Michael Solomon. Je to akoby vlastne čas človeka, ktorý sa dostal proste do pracovného tábora a sám nevie ani ako, ale ten tábor akýby zvládol, prežil to a vlastne keby napísal tom knihu vo chvíli, keď mohol. A to bola naozaj kniha, ktorú som sa snažil asi 3 roky nájsť a ako vrajím, potom som ju našiel za $40 v Kanade a bol som radosťou bez seba, pretože som ju veľmi dlho chcel si prečítať. Rasti, ďakujem nielen za tento rýchly, krátky rozhovor, že teda updateový, ako sa máš a ako sa ti darí, ale aj za to, že si našiel čas na túto diskusiu pri prezentácii mojej knihy v Martinuse. Fakt si to veľmi vážim, že si našiel ten čas. Ďakujem ti a držím ti palce aj nielen na Slovensku, ale viem, že cestuješ aj
ďalej po zahraničí a tvoríš ďalšie svoje veci a školíš a tak ďalej. Takže ďakujem ešte raz. Oli, ja ďakujem krásne, že som mohol byť súčasťou knihy a je mi veľkou cťou, že som mohol byť v Trenčíne a sedieť vedľa teba a prezentovať knihu. A svoj príbeh. Mimochodom v Trenčíne bola táto diskusia k mojej knihe vraj prvým eventom v novom trenčianskom Martinuse. Boli tam také ako... Tá podlaha tam bola urobená z hokejových pukov, boli tam čísla trenčianskych hokejistov, akože bolo to super, ja som sa tešila, že som vlastne medzi prvými, ktorá tam má tú diskusiu. Takže ďakujem všetkým, ktorí boli v Trenčíne, bola tam veľmi taká príjemná priateľská rodinná atmosféra. Sisa s Pepou, ktoré prišli do publika, doniesli mi ešte darčeky, proste takú tú ovocnú veľkú kyticu. Mňam. To bolo super, keď som prišla domov, takže to bolo fantastické. A keď máte pocit, že opakujem veľmi veľa slov ako skvelý, fantastický, brutálny, úžasný, mega, je to tak, taká som. A dosť sa teším zo všetkých týchto vecí, ktoré sa diali. A pritom halus je, že nahrávam celý ten podcast a dávam ho dokopy asi už tak 2 mesiace potom, ako som pôvodne chcela, hneď po skončení a stále tam mám tie emócie, ktoré sú veľmi silné. Ďalšia diskusia bola v Martine. Tam bol hosťom Vlado Valovič, moderoval Ďuro Sabo. S Vladom sme sa rozprávali práve o jeho kariére na filmoch, čo sa týka vizuálnych efektoch, pretože Vlado pracoval so Stevenom Spielbergom, robil na filmoch Lincoln, Piráti z Karibiku, Justice League a tak ďalej. Akože to portfólio je brutálne. Ale zároveň sme sa bavili aj o tom, že on ako Slovák zo zahraničia sa vrátil domov. Bolo to v pandemickom čase, takže aj opisoval celé to sťahovanie z Kanady a to, že sa teda vrátil do Handlovej. Tiež silný príbeh. Takže tiež to bolo super. S Vladom sme sa mimochodom zakecali na parkovisku po tej diskusii. Podľa mňa sme tam stáli asi 1,5 hodiny pri autách. A bolo mi divné, že veľmi veľa aut akože odchádza. Ale my sme stále s tým Vladom kecali a v pohode. A zrazu prišiel SBS-kár a začal si fotiť naše auta. Tak sme prišli k nemu a že prepáčte, že je tu nejaký problém. A on že no parkujete tu, my už sme zavretí. A my že čo, že my sa potrebujeme z toho parkoviska dostať, že veď odchádzame preč. A on že tak to uvidíme, lebo my už akože máme zablokované rampy a že to všetko sa odblokováva v Prahe v nejakom systéme. My s Vladom panika. Nakoniec sme to dali, otvorilo sa to. A paradoxne ja som mala v Martine ubytko cez jednu známu, teda ako dokonca Janka Urbanovská, keďže je z Martina, ale ona v tom čase nemohla byť na diskusii, tak mi odporúčila cez kamošku také ubytko a keď som hľadala ten byt, prosím pekne, tak ja... Kamoši, ktorí ma poznajú, vedia, že ja zvyknem zle odbočiť. Aj keď mám navigáciu, zvyknem zle odbočiť. No a keď som hľadala ten byt, tak som vlastne zle odbočila a vošla som do protismeru. Bolo už akože dosť tma, ja neviem, bolo asi 9 alebo 9:30 večer. Nebolo zase tých aut až tak veľa, ale bol to akože celkom prúser. A pri mojom šťastí, samozrejme, kým som sa stihla stočiť, okolo mňa prefrčali policajti a samozrejme, že sa hneď druhou stranou vrátili s blikačkami. To sa mi stalo asi prvýkrát v živote, čo takto šoferujem. A je to už nejaký rok, nie je to zase až tak krátko. Takže dostala som pokutu. No, dostala som blokovú pokutu nejakých 10 eur, však ja som bola úplne vyklepaná, vystresovaná, že naozaj sa to stalo. Že som v protismere, úplne som bola hotová. Pokecali sme, samozrejme ja nenosím vôbec akože peniaze so sebou, ale nakoniec som to tam nejako naškrabala. No, dostala som pokutu, všetko som uznala svoju chybu a tak ďalej a potom som už ten byt našla, takže dobre. Ale spomienka na Martin, skoro som sa nedostala z parkoviska a zároveň som tam dostala pokutu. Martin bol nezabudnutelný. Poďme ešte na poslednú diskusiu, ktorá bola v Nitre. V Nitre bol hosťom Miško Molčan, moderoval to opäť Ďuro Sabo. A to bola tiež veľmi príjemná atmosféra, pretože publikum bolo skvelé, bolo to také veľmi opäť rodinné. Fakt som si to užila, super sme si pokecali.
Miško Molčan, inak točíme sa dosť okolo kávy, ale tak ono to k tej knihe patrí, lebo teda Miško založil medzinárodný časopis o káve, Štandard, a je to fantastický časopis. Ja som na to veľmi hrdá vždy, keď som v zahraničí a vidím časopis alebo celý ten magazín v rôznych kaviarniach po celom svete. Takže to bola tiež super debata. Mimochodom, Miško Molčan sa tiež vrátil na Slovensko pred pár rokmi. A to je také celkom halus, lebo aj keď sa ma niekto pýta, že keď som tvorila tú knihu, že čo, to sú všetci v zahraničí a tak ďalej, a ja hovorím, že no ono, ako musela som urobiť nejaký update, že ako sa žije všetkým tým Slovákom v zahraničí, ako sa vyvíja ten ich život. Ja priebežne som vždy sledovala na sociálnych sieťach, ale vždy sme si to museli pri tej knihe obnoviť a zaktualizovať. A vlastne Miško tiež bol človek, ktorý žil v zahraničí a vrátil sa pred pár rokmi, takže teraz žije pri Nitre a tvorí celosvetový časopis. Aj to je super príbeh, že ako to vieme všetko poprepájať a že v dnešnej dobe, digitálnej online dobe, vieme fungovať aj takto a mať ten tím celosvetovo. Takže opäť skvelá debata, hlavne teda aj o káve, aj o všetkých tých procesoch, ktoré sa týkajú vydávania alebo aj návratu zo zahraničia domov. Takže ďakujem, Miško, aj tebe, ďakujem Ďuro, ďakujem Ivka, Gabika za moderovanie, ďakujem všetkým hosťom, Rasty, Maťo, Janka a Vlado a Miško. Som taká akože emotívna, dúfam, že vám tým neleziem na nervy. Ale úplne si teraz ujíždím, že sa tak sama so sebou rozprávam a nahrávam a normálne sa cítim ako keby som bola vo vysielaní v rádiu. Prečo som to nerobila už skôr, prosím pekne? Nevadí. Teda v rádiu som to robila, ale chápete. Teda v rádiu som moderovala, vysielala, ale že odkedy som odišla z rádia, tak mi to prišlo také divné sa rozprávať sama so sebou, ale asi cítim, že sa mi to vracia a že to potrebujem opäť, tak začínam byť viac asi sama sebou. V každom prípade, ešte raz, mať knižné turné s Martinusom, kde vás promuje ten Martinus na sociálnych sieťach, kde prídete do knihkupectva a je tam plagát, že beseda s autorkou a je tam fotka vašej knihy, je niečo, čo pochopí asi vždy len ten človek, ktorý niečo tvorí vlastné. A často ja vždy hovorím, že keď sme vydávali s Peťkom Rusinskú kuchyňu, Mamina Rusinská kuchyňa, tak my sme si vlastne celý ten proces neužili, že my sme tú knihu vydali, veľmi rýchlo sme museli ísť do predaja, tiež nám niečo meškalo, nevedeli sme si to užiť. My sme vlastne Maminu Rusinskú kuchyňu ani nekrstili, hej. Takže celé to bolo také, že nemala som z toho nejaký akože pocit a pritom už máme vypredanú 3. dotlač, hej, že vôbec sme sa tomu nevenovali. V tomto kontexte nejakých veľkých žúrok a veľkých krstov a tak ďalej, ako to zvykne byť. Takže pri tejto knihe o Slovákoch a Slovenkách v zahraničí som si to naozaj užila. Nie len tým krstom, ale užila som si to aj práve tým knižným turné po Slovensku. Bolo to veľmi príjemné. Veľmi som fakt vďačná všetkým, ktorí ste prišli, ktorí ste to zdieľali, ktorí ste informovali o tom. Veľmi som vďačná všetkým, ktorí ste si knihu kúpili. To je pre mňa najväčšie zadosťučinenie, pretože nie je to easy. Všetci si myslia, že vydať knihu je úplne, že už to musí byť pre mňa úplná zábava a sranda a ľavou zadnou, ale vám, keď na tom projekte záleží a naozaj ho robíte poctivo a srdcom, teraz som taká trošku akože precitlivená, tak je to náročné a to sa nesťažujem, hej, to len ako pomenúvam tú situáciu a preto som fakt vďačná za každého človeka, ktorý si tú knihu kúpil a máte ju. Ďakujem. Ak ste na diskusii boli a počúvate tento podcast, tak pokojne mi napíšte olijupi.sk, tam nájdete všetko. Tam nájdete aj e-mail na mňa, kontakt alebo na sociálnych sieťach. Som na Instagrame, aj na Facebooku, aj na LinkedIne, kdekoľvek sa môžeme spojiť. Pokojne mi napíšte. Ak ešte stále nemáte knihu
Ak ste ju ešte nečítali, tak odporúčam samozrejme knihkupectvo Martinus, ale predávam to aj cez vlastný e-shop, takže aj to je cesta. A ďakujem, že ste aj počúvali tento podcast Oli Offline. Je taký dlhší oproti tým predchádzajúcim epizódam, ale je to tiež cesta. Je to moja psychohygiena trošku, aby som sa vyrozprávala z tých pocitov, čo sa deje, čo sa mi deje a čo sa mi dialo. Aby ste vedeli, že stále som tu. Aj keď už nie som on air a som offline, tak stále veľa rozprávam. Čaute.